Čaute ľudia, dneska sa vidíme u nového videjka. No dneska točíme Steel a Brainrot. Pozerajte. Steel a Brainrot je putovanie, fishing. Dobre, ja to budem držať. No. Môžeš? No. Dneska fishingujeme. Tak dám, aby sme mohli vidieť. Los Orcalitos. Musím niečo kúpiť, no tak. To už išlo preč, ne? No ľudia, pozrite na mojho brata. On sa je vytešený, tu tak si nabíjame. No. Belunga. To čo? Nejaký chorý. A ľudia, nezabudnite dávať odber, like na videjko. Aby som nedopustil, teraz skúsim takto. Skúsim tak, že či bude vidieť. Vidno? Squalanana. Ty vole. Ty sklána už spadol. Ľudia, hádajte, čo teraz bude mať? Keď niečo bude mať dobre, no tak napíšte do komentáru svoje meno a ja vám to dám. No, tak to nedám, ale. Už není event. Ľudia, no. Tu má niekto tvorené na pejsku, Ja vám zdvihnem nogu. Opatrne. No. Oh my god. Orkáva. Ľudia, aby ste si potvrdili, že to nie je Steel a Brainrot, tak sa nás opýtajte a my vám to potvrdíme, že napíšte hocičo do komentára a my vám to ukážeme. A za chvíľu to video končí tak, že čaute. A natočíme na druhý deň hneď nové video, takže čus.